Krajina známa svojim prvenstvom v internetových voľbách, vysokou mierou ekonomickej slobody a vlastným športom nazývaným kicking. Estonsko je najsevernejšou krajinou z pobaltských zemí, ktorého hlavné centrum Tallinn patrí medzi mestá s najčistejším ovzduším a je jednou z turisticky najnavštevovanejších európskych lokalít. Moje meno je Ľubomíra Závodská a dnes v štúdiu Muni TV spoločne s Filipom Hrivnákom zavítame práve do Tallinnu. Filip, vitaj. Ahoj, ahoj. Ďakujem za pozvanie. Aj my ďakujeme za to, že si prišiel. Ty si mi pred rozhovorom spomínal, že napriek tomu, že z Viedne existujú priame lety do Tallinnu, využil si úplne iný dopravný prostriedok. Vedel by si nám k tomu povedať viac? Áno, akože tie lety stále existujú, aj v tom čase, kedy ja som cestoval, stále existovali, ale bolo to také náročnejšie ohľadom toho, že bola pandémia a vtedy bol práve lockdown vo všetkých tých európskych krajinách, z ktorých sa teoreticky dalo letieť a tak ďalej. Ale tak ja som zvolil taký netradičný spôsob cestovania a zo Slovenska som šiel do Bohumína vlakom a odtiaľ do Varšavy a potom som cestoval autobusom až do Tallinnu. Celá tá cesta trvala asi 26 hodín a síce to nebolo úplne pohodlné, ale myslím si, že veľmi dobrá skúsenosť a odporúčil by som to, ale možno nie akože samostatne, ale s niekým, aby to bolo zaujímavejšie. Takže si videl veľkú časť Európy? Vďaka autobusu alebo vlaku? Videl väčšinou v noci a väčšinou tie stanice, takže človek to už tak pomaly nesleduje, ale každopádne je to zaujímavé a mal som nejaký prestup vo Varšave, takže som stihol vidieť nejakú časť mesta. Rozumiem. A keď si prišiel do Tallinnu, zažil si nejaký ten kultúrny šok, niečo, čo ťa prekvapilo, na čo si si musel zvyknúť? Kultúrny, neviem, či by som povedal kultúrny, ale ja som ten typ človeka, čo nezodpovedne v zime chodí v teniskách. A nejako som očakával, že teda Tallinn nebude až taký severný, ako je. A keď som tam prišiel, tak keď som odchádzal do Slovenska, tak to u nás bolo celkom v pohode počasie. A keď som prišiel tam, tak kopy snehu, mráz od toho mora, ako tým, že tam je rovina a to more tak strašne tam fučalo a moc sa to nedalo zvládnuť. Takže to bol taký prvý šok, čo som dostal, taký ten teplotný. Takže treba si nakúpiť teplé oblečenie. Jednoznačne. Minuloročný jarný semester práve tu na Masarykovej univerzite prebiehal hlavne formou teda online výuky. Ako to bolo na Talinskej univerzite? Ako vyzeral taký tvoj študijný deň? Toto bola taká vec, ktorá mi najviac ľúto asi z celého toho môjho pobytu tam, že ten semester taktiež musel prebiehať online a my sme reálne bývali na internáte 5 minút od školy, ale dostali sme sa tam iba párkrát kvôli tomu, že vlastne fungovalo to online nielen kvôli nám, ale aj kvôli tomu, že veľa z tých profesorov, napríklad niektorí sú z Fínska alebo z iných krajín a tak ďalej. Je to taká ako medzinárodná komunita na tej univerzite, takže to prebiehalo väčšinou online, takže sme sedeli väčšinu času na izbe a potom sme sa stretávali s tými ľuďmi skôr asi mimo toho školského prostredia. Rozumiem. A aké predmety si vlastne mal na tejto univerzite? Ja som ich mal dosť, myslím, že zo 6 som ich mal a tým, že ja študujem európske štúdia, tak ale konkrétne tam na tej univerzite neboli vyslovene predmety, ktoré by boli toho presne špecifického zamerania, tak som mal skôr také do tých medzinárodných vzťahov, ale bolo tam toho veľa zaujímavého. Mal som niečo také, už trošku to zachádzalo do nejakej ekonomiky a tak ďalej, alebo do tých rozvoje, pomoci a tak. Myslím si, že bolo to také vyvážené. A každopádne zaujímavé. A ako vyzeralo skúškové obdobie? Bolo ťažšie než tu na Masarykovej univerzite? Aké bolo hodnotenie? Je to veľmi taký špecifický systém toho, ako fungujú tie predmety. Ja som z toho bol veľmi prekvapený. Myslím si, že všetci, čo sme tam boli medzinárodní, že časť tých predmetov sa dá zapísať tým spôsobom, že ich človek má vlastne iba polovicu semestra a v polke semestra má možnosť ich ukončiť a ďalšiu polovicu semestra potom pokračuje s nejakými predmetmi, ktoré má v tej časti zapísané. Takže ja som mal veľké šťastie v tom, že ja som reálne už v polovičke môjho pobytu tam mal ukončenú fakt 5 z tých 6 predmetov a potom ten zvyšok som mal strašne veľa voľného času, lebo som musel vlastne ukončiť iba ten posledný. A čo sa týka toho hodnotenia, ono to bolo skôr časovo náročné, lebo tie prednášky tým, že to museli napríklad do tej menšej časti semestru, tak trvali veľakrát viac ako 3 hodiny a bolo to dosť vyčerpajúce aj z toho pohľadu, že človek nesedí v tej prednáškovej sieni, ale sedí za tým notebookom. Ale ináč väčšinou to bolo výstupom nejakých seminárnych prác, na to si veľmi dbali, tam naozaj z toho samostatného myslenia, samostatného nejakého názoru a
postoja k niečomu a samoštúdia nejakých materiálov, tak na tom to celé bolo založené väčšinou. Nejaké prestávky, keď tie prednášky boli také dlhé? Samozrejme, boli tam prestávky. Tak. Tu v Brne je pre nás teda také tradičné po skúškovom alebo zároveň aj po nejakých prednáškach zavítať na tzv. Jedno pivko. Majú aj Estonci to svoje pivko? No, toto je tiež taká situácia, ktorá bola nečakaná, ale tým, že vlastne ten semester prebehal online a my sme bývali na internáte, ktorý bol vyslovene obsadený väčšinou, akože z 3/4 ľudí bolo medzinárodných, tak my sme sa s tými Estoncami ešte úplne nestretávali. Ja si pamätám možno jedného chalana, ktorý sme trávili častejšie nejaký ten čas, ale vyslovene sme sa s nimi toľko nestretali, tak sme ani nespoznali úplne tie ich také zvyky, alebo čo oni bežne robia, a trávili sme skôr čas v tej svojej komunite. Ale ináč v Taline veľa príležitostí, aj v tej situácii, ktorá bola, že bol lockdown, tak stále to nebolo také prísne ako tu, takže sme mali veľa možností navštíviť to historické centrum a všetky tie klasické puby, čo tam majú, a vyskúšať nejaké tie ich vlastné veci. A čo bolo také napríklad tradičný drink v Estonsku, v takom pube? No, záleží, čo si človek vyberie. Akože aj, oni majú aj pivko vlastné, aj ako celkovo ten alkohol je tam dosť taký variabilný, lebo už je tam cítiame taký ten akože vplyv z toho ruského trhu, že tam vyslovene človek ide do obchodu a vidí, že tam je veľa rôznych druhov z rôznych krajín, dokonca to tam ako predávajú s tým, že pri všetkom je svoja vlaječka, aby si človek videl, že má si tú variabilitu toho výberu a teda, že sú nejaký možno multikultúrny v tomto. Takže záleží, čo človek vyhľadáva. Akože také, co najestonskejšie, čo sme si zažili, to boli samozrejme, netýkalo sa to alkoholu alebo nejakého jedla, ale väčšinou tie sauny, že tam človek vyšiel kdekoľvek a bola tam sauna v dispozícii, že vyslovene na univerzite bolo univerzitné fitness centrum a súčasť každého toho fitka vlastne bola tam sauna a bola väčšinou zapnutá. Takže vlastne človek si pocvičil, išiel do šatne, prezliekol sa alebo posprchoval a išiel do sauny. Takže bola to súčasť fakt každého ubytovania, čokoľvek, kam sme šli, tak to bolo vždy tam. Rozumiem, ty si teda aj spomínal, že si býval na internáte, bola sauna aj súčasťou internátu? Tak to zase nie. Takže ako ten internát nebol až na takej úrovni. Bol fajn, nebolo to zase nič úplne špeciálne, ale myslím si, že v porovnaní napríklad so slovenskými internátmi alebo s tými českými, tieto české sú lepšie, ale tie slovenské, ktoré som zažil napríklad v Bratislave, tak to sa nedá porovnať, že bolo to naozaj kvalitné. A ako by si to porovnal so svojím terajším internátom? Viem, že ty bývaš na internáte Sladkého. Ako napríklad z toho pohľadu, že človek sa stretáva mnoho ľudí z iných krajín, tak Sladkého sú veľmi podobní, tam je veľa ľudí z Erasmu, takže to sa mi celkom páči na tej atmosfére tam, ale tak vyslovene na základe toho, aké tam má človek súkromie a tak ďalej, tak bolo to lepšie v tom Taline. Ale vyslovene to bolo aj tak, že tam akože veľká časť toho, čo človek dostáva ten grant na Erasmus, tak išla na to ubytovanie. Rozumiem. A ako tam cenovo vychádzalo ubytovanie? Bolo drahšie než tu v Česku, alebo rovnaké? Tak, ja stále sa akože z tej české peniaze teraz neviem tomu rozmýšľať úplne tým, že vlastne v tom Estonsku to bolo v eurách, tak to poviem v eurách. Tam to bolo tak 200 eur na mesiac, na ten internát, čo je podľa mňa tak toľko ako tu. Rozumiem. Ja som sa dopočula, že v Taline majú teda občania Talinu mestskú hromadnú dopravu zadarmo. Dostal si túto možnosť aj ty ako zahraničný študent? Toto bolo veľmi, veľmi skvelá časť toho celého, že my tým, že pádom, že sme tam boli viac ako 3 mesiace, a už ako náhle je človek v Estonsku viac ako 3 mesiace, tak má nárok si vybaviť ich ID s tým, že vlastne stačí vybaviť nejaké potvrdenie o tom, že tam prebýva, ísť na políciu a je to behom týždňa hotové. A oni ako sú veľmi schopní v tom IT a funguje im presne tá elektronická časť tých občianskych preukazov a tak ďalej, takže sa to dalo vyžiť na všetko. Aj vlastne aj na ten, ako náhle sme mali ten občiansky preukaz alebo kvázi niečo podobné, tak sme mohli cestovať zadarmo po Taline a mali sme prístup ku všetkému, možno či už išlo o registrácie do národnej knižnice, ale aj univerzitnej. Človek si mohol cez internet požičať niečo, bezkontaktne si požičať veci, takže bolo to veľmi, veľmi napomocné v tom živote tam. A čo by si ty odporúčil ostatným študentom, ktorí napríklad plánujú ísť do Talinu alebo premýšľajú o tom, na čo by sa mali pripraviť?
Ja by som jednoznačne odporúčal, nech tam idú, že možno to nevyzerá to Estonsko až tak zaujímavé, možno z toho pohľadu, že človek už keď má tie možnosti ako Norsko a ešte tie severnejšie krajiny ako Fínsko, tak by si skôr vyberie to. Ale ja si myslím, že to Estonsko je taká dobrá stredná cesta aj v tom, že už sa dostane. Ja som od toho očakával, že to bude viacej také tým ešte posovietským smerom a vôbec to tak nie je, to veľmi moderné, alebo moderná krajina, moderné mesto je Tallinn. A človek sa tam paradoxne skôr dohovorí po anglicky ako po rusky, takže je to také. Ja by som to veľmi odporúčil, akože človek, záleží aj čo od toho človek očakáva, že pokiaľ chcete nejaké sociálne vyžitie, tak vyslovene prirodzene si človek vyberie možno nejakú južanskejšiu krajinu, kvôli tomu, že proste tí ľudia sú takí viacej otvorení, tí Estonci sú vyslovene trochu takí odmeraní a môže to tak vyzerať, že sa nechcú s človekom rozprávať, ale keď prekoná tú prvú ako líniu obrany možno, tak sa k ním dostane a ja by som sa jednoznačne vrátil do Tallinnu určite. Akože to mesto je skvelé v tom, že spája aj to historické centrum, aj tú modernú časť a potom človek ide autobusom mestskou hromadnou dopravou zadarmo 10 minút a je na krásnej pláži s krásnym morom. Môže v lete hrať volejbal. Super. Tak Filip, ja ti veľmi pekne ďakujem za tvoj čas a za tvoje odpovede. Viem, že sa teraz teda chystáš na ďalšiu cestu do Gruzínska, tak ti prajem veľa šťastia. Ďakujem, ja dúfam, že to vyjde tá cesta a ďakujem za rozhovor, bolo to veľmi príjemné. Ďakujeme aj my. A dúfam, že ste sa aj vy, rovnako ako ja, dozvedeli niečo nové o Estonsku, o Tallinne. A nezabudnite sledovať stránku MuniTV na Facebooku, Instagrame, YouTube, kde sa môžete už čoskoro tešiť na ďalšie videá.